Priatelia, toto sú Himalaje, najväčšie horstvo sveta. Ja, moderátor Víťo Chrapa, režisér relácie môj brat Roman Chrapa a náš kamarát z detstva v úlohe kameramana Martin Ješka sme sa rozhodli absolvovať jeden z najkrajších trekov na svete. Annapurna Trek. Zažite to dobrodružstvo spolu s nami. Tomáš, čo je dôležité pri výbere batohov pre takýto typ treku v Himalajách Annapurna Trek? Pokiaľ idete na takýto trek, ktorý má 2 až 3 týždne, tak je veľmi dôležitý objem toho batohu. To znamená, že minimálne tých 60 litrov, čo je úplne ideálne, kde si vlastne zbalí všetku výbavu, spacák, jedlo, oblečenie, topánky, náhradné topánky, každá litra až tých 60 litrov. Veľmi dôležitý potom aj chrbtový systém, čo v praxi znamená, že aby ty ako veľký chlap, aby sa ti dali nastaviť ramená, takisto aj výškovo nastaviteľný chrbát. Povedzme si niečo k spacákom. Je možné, že budeme spať pri teplotách -5, takže čo nám doporučuješ? Aby ten teplný komfort pre mužov, tá stredná hranica, bolo od tej 0 do -5, je to fajn. Tomáš, prečo je dôležité chrániť si oči vo vysokohorskom prostredí? Je to veľmi dôležité z toho dôvodu, aby človek nedostal snežnú slepotu. Neznamená to, že snežná slepota dostane človek, ktorý je vo výške nad 6000 metrov, ale takisto keď sa pohybuje, ako vidíte ten Annapurna Trek, takže v tej výške nad 3000 metrov to slnko je o mnoho silnejšie a to UVčko o mnoho viac poškodzuje oči. To znamená, že večer, keď si pôjdeš ľahnúť do spacáku, tak ťa môžu svrbieť a môžu ťa páliť. Takže veľmi dôležité je tie oči chrániť. Niekde sa tu potulujú ďalší členovia výpravy, tak ideme sa pozrieť, čo si vyberajú. Maťo a Roman. Serus ste mládenci. Čau. Takže čo? Niečo na hlavu? Hej, musíme, lebo my holohlaví s vysokým testosterónom si musíme chrániť hlavne v horách, lebo to slnko je tam úplne. No ale na rybačku nejdeme. Toto je len čisto teraz taká modička. Čo je dôležité pri výbere dobrých turistických topánok do Himalaj? Najlepšie teda vedieť, na akú turistiku topánky budú využívané, či to bude nejaký ľahší terén alebo niečo náročnejšie, skalnatejšie. Potom záleží od toho, aká je podrážka, či je teda tvrdšia alebo je mäkšia. A v podstate záleží aj od strihu tej topánky, lebo niektoré sú robené užšie, širšie, je to proste inak modelovo robená topánka. To je asi také najzákladnejšie a potom nikdy nekupovať topánky na doraz. Treba tam nehať vpredu nejakú tú vôľu. Lebo ak ide človek dole kopcom, aby sa tie prsty potom neobíjali. Sa teším, tak tieto pôjdu za mňa. Tieto 3 týždne budú veľmi náročné, takže určite sa mi veľmi zídu. OK, ideme na to. Business class. To si dám. Prestupujeme v Dubaji. O chvíľu sme tam. Ako cestovali pútnici v minulosti? Už sme rozmaznaní. Na letisku úplne klasika. Cestovanie je o tom, že niekedy to nevychádza podľa minút a musíte počkať 4-5 hodín na tom letisku, ale stojí to za to. No. Tak idete za svojím cieľom, za svojou cestou. Takže mákame, no. Vymýšľame na letisku a snažíme sa nejak prebaviť, takže teším sa, čo nás čaká zajtra v Katmandu. Takže držte sa. Mám výborný čajík, čierny čajík, takže to vždy zachráni čierny čajík. Čaute. Odlišná kultúra, to je na cestovaní najviac. Vidieť, ako sa v rozmanitosti naplňa celok.
Konečne Katmandu, mesto, kde začína väčšina výprav do Himaláj. Nachádza sa v nadmorskej výške 1400 metrov nad morom. My vám toto mesto predstavíme na konci treku, keď bude viac času. Mesta mám rád, ale už sa teším do hôr, aj keď ten pulzujúci život rušných ulic bol nezameniteľný. Po dvoch celkom náročných dňoch, pretože sme sa veľa presúvali, či už to bolo lietadlo, alebo autobus, alebo auto, alebo jeep, tak sme konečne zakotvili v nádhernej oáze v také malej dedinke, ani neviem, kde to sme, ale sme pred mestečkom alebo dedinkou Jagat, ktorý je taký oficiálnym štartom nášho treku a odteraz vlastne už nejakých 12-13 dní ideme v kuse šlapať, takže konečne sa na to tešíme, dali sme si parádnu majovú himalajskú sprchu v tejto fantastickej rieke, ináč vôbec nie je studená, ako by sa zdalo. Veľmi dobre nám to padlo a v každom prípade veľmi sa nám to páči. Ako vidíte, tak táto časť Himaláji je ešte taká džungloidná, taká zelenšia, ale pomaličky ako budeme stúpať, už sa nám tie snehové vrchy budú odkrývať a tešíme sa na tie vyššie výšky, takže poďme na to. Z Katmandu sme sa presunuli do Besišaharu, tam sme si zobrali jeep. Cesty sú drsné a je to tu najbezpečnejšia forma dopravy. Trekking okolo 8000-ky Annapurny je považovaný za jeden z najkrajších na svete a je zaujímavý najmä pre svoju prírodnú a kultúrnu pestrosť. Postupne vystúpame do blízkosti 8000-ových vrcholov Annapurny, Manaslu a Dhaulagiri. Spoznáme život niekoľkých nepálskych etník, buddhistických mníchov a hinduistických svätých mužov. Prekročíme 5416 metrov vysoký priesmyk Torongla. Jednoducho zážitok na celý život a dlhodobé dobitie batérií sú zaručené. Headlines first.
čo na to vravíte? Himaláje sme trošku v takých nižších polohách, toto je asi výška 1300 metrov. Kamše Waterfall sme kúsoček od takej dedinky a nastupňujú nám takéto neuveriteľné výhľady. Je to ešte trošku džungla, pomaličky stúpame vyššie a vyššie. Tam už to začne byť aj chladnejšie, ako vidíte. Je nám úžasne teplo, je veľmi vlhko, ale dnes si chceme dať asi takých 10-15 km. Celková dĺžka nášho chodenia bude 120 km, takže konečne sme na nohách, tešíme sa dobrému pohybu, pretože sme stvorení pre chôdzu. Mesto sa z nás dostáva von. Zvuky, na ktoré sme zvyknutí, spomaľujú, hory sa nám začínajú prihovárať. To je začiatok treku okolo masívu Annapurny dolinou divokej rieky Marisangdi. Spoza stromov subtropického pralesa sa pred nami začnú postupne odhaľovať vrcholy Manaslu, Lamjung Himalu a Annapurny 2. Asi sa im tie jeepy trošku kazia. Odnesieme to horcom hore. Dostať sa k zasneženým štítom trochu trvá. Himaláje sú obrovské pohorie a vy prechádzate rozličnými časťami. Aspoň si zvykáte postupne. Varenie v prírode je najkrajšie a to jedlo je oveľa chutnejšie. In the million
Katmandu sme si vybavili povolenia na vstup do hôr. Toto je jedna z prvých kontrol, ktoré nás čakajú. Klasické notesy a pomalé tempo. Všade úsmev a šťastie, mesto nechávame za sebou. Domáci nám poradili skratku. Je to síce kratšie, ale je to takýto kopčisko. Show way to Billy, to Streva. Namaste. Namaste. Where are you going? Down Going down. From Malang we are coming back. We are going up to Annapurna too. Okay. Wish you all the best. Thank you, thank you. Otec so synom z Indie. Veľmi zlatý, ale museli sa vrátiť z Manangu, pretože jeho syn dostal výškovú chorobu, čo spôsobuje veľmi silné bolenie hlavy a vracanie. Takže tá aklimatizácia je veľmi dôležitá, ale my našťastie máme to v pláne pobudnúť v tých výškach, takže verím, že nám sa nič také nestane. Prechádzate okolo miestnych obyvateľov a zisťujete, že vám nič z materiálneho sveta nechýba. Možno nám chýba niečo iné. Odpoveď nájdeme hlbšie v horách. Deti milujú sladkosti. Pamätáte sa, keď sme boli ešte zafúlaní od blata a pobehovali sme vonku do západu slnka? Našťastie na svete ešte také miesta sú. Cesta sa strieda. Chvíľu šlapete a nestretnete nikoho, potom príde dedinka a vy si môžete oddychnúť.
Skúsime nájsť niekoho, kto nám povie o tomto kraji a živote viac, pretože žiadny bedeker vám toto naozaj nepovie. Ideme si dať dobrý obedík a toto je majiteľ tejto reštaurácie hotelu Emrit. Emrit, ahoj. Yeah, fine. How is the life here? I can say we are very lucky to have all kind of this nature place like that. But because of the tourist area, compared to the other places, we have a quite good life in this area. So we have now this area is like a tourist destination place. Yeah. Which is very famous for Annapurna trekking circuit also. So lots of tourists come in this area, and also we have a good infrastructure also, road are coming also. So it's easy now compared to the past 20-25 years ago. So we have a quite good life in this area. So most of people in these villages on the road working in the tourism? Not mostly, very few have tourism. Mostly they are involving in agriculture business also. So mostly I can say in this area, agriculture and tourism business also. Obviously the tourism business also. But we have other good resources also. Yeah. But now we are not using all these things. But I think after 5-10 years back, 10 years later, we will have some more other industrial like a hydropower development. And yeah. Po zaujímavých informáciách vyrážame ďalej. Aj obed bol výborný. Himaláje sú najvyšší horský systém na planéte Zem. Rozprestierajú sa na území Číny, Indie, Nepálu, Bhutánu a Pakistanu, medzi povodiami horných tokov riek Indus a Brahmaputra na severe a Indogangskou nížinou na juhu. Sme tu stretli dve veľmi sympatické turistky, Lauren zo Spojených štátov a Sadhu, domáca z Nepálu, ktorá žila v Spojených štátoch, tak sa ich spýtam, že ako sa im páči. Hi girls. Hello. Super experienced, more than 3 days of backcountry trekking, so this has been easy and nice and meet lots of people. And, yeah, it's been, and then it's incredible. Yeah. First day it was very tough. Second day got better. Third day I met her. Just on the same wavelength, you know, same philosophy, same pace. This is nice. The people I hiked with yesterday. To je Rowan z Barcelony a ide zo Singapuru do Barcelony na bicykli. Toto je jeho misia v roku 2017. Hi Rowan. Where are you from? We are from Slovakia. If I was going to do everything, it would be 17,000. 17,000. Everything, but everything. I'm not doing everything. I'm skipping parts. Yeah. Nice. So I guess I will do at the end 10,000 more or less. Okay. But at the end I'm not that interested in kilometers, yeah, but in quality of kilometers. Like doing the Annapurna circuit, yeah, instead of crossing Nepal straight and yeah, in 5 days and not visiting anything. I think that this is something that you discover on the way, and it's not something that you are prepared to, or you know that you are going to discover. You can visit my website, it's Into the Roots
.org. OK. Takže ak by ste chceli prispieť na Robenovú cestu a charitu, tak počuli ste adresu. Neuveriteľný typek. Na začiatok to nebolo zlé. Zatiaľ vládzeme. Myseľ sa spomaľuje, ale duša začína dýchať. Teším sa na nových ľudí, dediny a ďalší deň našej cesty.